Tlieskame, ako keby sme videli. No, to. Ja ti mám pocit, že ešte aj kameramani tlieskali, tak som začul, že na chvíľku pustili tie kamery a tlieskali, že to je niekto naozaj... No, tým, že tu nemáme dnes divákov, alebo teda už dlhšie tu nemáme divákov... A čože, čo sa stalo? Tak nemôžeš hodnotiť ty, podľa potlesku. Nezaujímaj. Dobrý večer a začnem netradične. Je to dáma? Mhm. Vážne? Trafil Marian. Máš šťastie. Rád by som ti podal ruku, ale neviem, kde ju máš. Tak radšej nič. Ako zvyčajne, tam. Tak je to dáma. Je to dáma zo Slovenska? Áno. Krásne. Dáma, ktorú všetci poznajú, áno, je populárna, známa. Áno. A poznajú ju aj vďaka televíznym obrazovkám. Áno. Skvelé. My sa osobne poznáme, stretli sme sa už áno, niekedy v živote, fantastické, dokonca ideme tak ďaleko, že áno, až si tykáme, fantastické. To vyzerá, áno, že to je tvoja žena, Miška. Dobre, no tak, dobre. Tak. Herečka, presne, herečka. Aj. Aj herečka a aj ešte k tomu, ešte, aj ešte. Aj speváčka. A je výborná speváčka tiež. Áno. Výborná speváčka a herečka. Áno. A je už matkou? Ty, on to dá na prvú. Neverím. Hej. Mama, hej? Áno. Poznám sa aj s jej manželom, partnerom? Poznáš. Tak to je jasné. Nela. Jasné. Čože? Nela Pocisková. No jasné, Nela Pocisková, no jasné. Nela Pocisková. Čo sa tu niekedy stáva? To čo? To no, sa tu niekedy ja deje. Hádam si, nemyslíš, že tu budeš sedieť dlho. Ja som sa sem tak tešila. No vidíš, pošlite nám ďalšieho tajného hostia, prosím. Nemyslíš vás? Preto žene s dvoma deťmi sa nemôže stať, že ju budú hádať dve hodiny. Rýchlo a domov naspäť. Vynikajúca okay, spevačka, herečka, poznám, tykáme, manžel, tykáme, zrejme ľahké. Matka. A ja sem idem s tým, počúvaj, že som veľmi zvedavá, že či ma uhádnu, lebo ja som 4 roky doma s tým, že ma už nikto nepozná. Môžeme to, tak ja som... môžeme to takto zahrať. Chceš? Toto